A pre mňa najdôležitejšie to, že sa rodina stretne, aj keď si myslím, že v dnešnej dobe sa to práve vianočné vytrážda z rodín, alebo celkovo. A hlavne, že sa stretneme, že buď nejaký čas strávime spolu, porozprávame sa a nie sú pre mňa až tak moc dôležité tie darčeky a všetko, čo je s tým spojené. Ale celkovo taká tá rodinná atmosféra doma. Asi pokoj. A to, že budeme všetci rodina spolu, rodina. A to, že sa nám teraz dorobila chata a budeme všetci spolu na chate. Super. Rodina možno. Pre mňa je najdôležitejšie asi, že mám taký kľud od školy a že rodina má tak ako keby nebúzerovia ako po celý rok. A pre teba? Asi, že rodina je pokope stále. Pre mňa najdôležitejšie je, aby peťakový šalát bol dobre prejedený, rybky dobre vyklepané a super darčekov pod stromčekom. Byť s rodinou pri stromčeku a pri štedrovečernom stole. To, že sme si spolu, priatelia, dobre prejedené. Marianka, čo je pre teba najdôležitejšie? To, že sme všetci spolu a mám rada tú atmosféru a to, že som sa narodila na Vianoce, tak to je ešte viacej. Gratulujeme, Mariano, A Zuzka? ja mám na Vianociach najradšej jedlo, darčeky a rodinnú pohodu. Takže na Vianociach je pre mňa určite najdôležitejšie, keď sa stretne celá rodina pri jednom vianočnom stole, čo je určite už veľmi malý veľa jedla a dobrá atmosféra. No tak Vianoce sú o tom, aby sme sa ako rodina stretli a v tom rodinnom kruhu chlapáme jasné rezníky, šalátik, to je výborné. A hlavne tak všetci, ale ako však sme všetci deti, tak sa tešíme na tie darčeky. Je to o tom, o jedle a darčekoch plno. A o tom rodinnom kruhu samozrejme nechcem majetnícke. No, ja nie som moc zástanca Vianoc, ja Vianoc nemám rada, pretože som sa vždy na Vianoc doplakala, ale páči sa mi, že vždy môžem obdarovať niekoho. A to ma teší. Aby sme boli všetci pokope a mali dobrú náladu doma. A aby mi dobre vyšlo kardio vyšetrenie. Vieš čo, tak asi keď sme všetci spolu proste. A ja som vlastne s Martinou má takisto pokoj v rodine. Byť pokope s rodinou. Najviac sa tešíme na to, že nemusíme chodiť do školy. A sme doma. A netešíme sa na to, že je ona strávka vo futbale. Že nemôžeme trénovať. No, zaručenie atmosféra, rodinná pohoda, vzťahy a rozdávanie darčekov druhým. Čo je pre teba najdôležitejšie na Vianociach? Sneh.